Где сушецы? Где сушецы? Где сушецы? Где су остатные? Где сте? Жалко. Где сте остатные? Где? Где? Ахойте. Где? Ahojte! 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 Ako sa máte? Výborne, na je nič plného. Co píš to? Den lepší ser. Zase meška. Vstávaj. Meškajú len herci, režisér nemešká nikdy a nikdy. Tento režisér je asi herec. Režisér. A už som ti povedala, no vstávaj, nespí. Ale môže, veď sme ostatní mu robili. On aj hral v... Ako sa to volá? Romeo a Julia. No, hej, hej, Šimon. Mišák. A kto je náš nový režisér? To je jedna... Mačenie hasi. Ono také. Jaká brčkavé. A táto? Má, má, ryšavé vlasy, má. No, ale kde je? Čakajme. Mira, poď to, poď Mira. Ale kde máš sa? To môžeme otvoriť len po príchode režisérky. Aj, aj, aj. Aká múdra. Odkiaľ to vieš? Je to tu napísané. A mne sa naviac páčila Amerika poďaká. Pamätáte sa, koľko vzali policajti na letisku, lebo pípala na detektore kovov? Bože, vedná. Ja som nepočula si až po príchode režisera. Režiserky Kiki Katky. A čo budeme zatiaľ robiť? Peťo, ty si si zase termosku na čaj priniesol. To je pravý. Ale nie, že ho, nie, že ho budeš mať ako na predstavení mesto. Toto si píšeme. Skúšaj nebyčko. To znaš, hrali. Znova. Ty si herec, ty si neberieš. Režisérka vyberá. A budem píšem vám hotovo. Povie Katka, Katarinka, Katka. Kto máš, Katka? Mira. Aj Evka ti povedla, budeš mať po vtáku. Vyzečem. Skúšaj si.
Ani placiatia. A budú ti dobre? Nebudú ti veľké? Aj keď sú kúšci dobre, tak si to nevadí. Žarmo, nie? On sa aj teda netračia. Čo teda hodú? Nebudú ťa tlačiť? Že nie. Nebudú malé? Ale dobre je to. To si zvládne to. A sú krásne. A nie sú ti veľké. Žuto červené. Farba, dobrá, farba, dobrá. Ale áno, trochu. Zase ty istý.
Že či ty istý? Neviem. No robíš. Čo? Vyzúvam sa. Nebe sa to nestáva. Zdáno ti vraj, aby sa vyzúval každý deň. Ale ty ma nepočúvaš. Pomôžeš mi? Bolí! Au, bolí to, že či to bolí? Myslíš si, že iba ty trpíš? Daj nič? Som zvedavý, čo by si robil na mojom mieste. Potom by si mohol rozprávať. Čo ti mám povedať? Vždy čakáš až do poslednej chvíle. Posledná chvíľa. Tak veru. Nedá sa nič robiť. Nič? Ukáž. Jaj, to je uvoľné. Nič tam neuvidíš. Skúsi ozvoť za mnou. Nech si trochu oddychnú na čestom vzduchu. Zasadový človek, nemá sa na to pánku. A na vinie je noha. Rozkošné miestečko. Povabný pohľad. Poďme preč. Nemôžeme. Prečo? Čakáme na Godota. Ach, ozaj si si istý, že je to tu? Čo? No kde sme ho mali čakať? Podľa pri strome. Vidíš tu taký iný strom. Čo je to za strom? Vyzerá ako jabloň. A kde mali ste? Už asi opadali. Už asi doplakala. Alebo nie je jej čas. Nie je to len taký stromček. Krík. Stromček. Čo? Chceš ti naznačiť, že sme na zlom mieste? Veď už to mal byť. Nepovedal, že určite príde. Ak nepríde? Prídeme zajtra. Tak na pozajtra. Možno. A tak ďalej. Až kým? Až kým nepríde. Mne sa zdá, že sme tu už aj zboli. Si si istý, že to bolo dneska večer? Čo? No kde sme ho mali čakať? Podľa sobotu. Až po robote. Musel som si to poznačiť. Ale ktorú sobotu? A je vôbec nejaká sobota? Nie je náhodou nedeľa, pondelok alebo piatok? To nie je možné. Alebo vo štvrtok. Tak čo budeme robiť? Neviem. Buďme radšej ticho, dobre? Dobre. Čo keby sme sa obesili? Lebo my sa odbavili! Odbavili! Tak ako sa patrí. Poďme sa obesiť nie teraz. Ako nár. A to by som sa nespovedal. Môžeme to skúsiť. Tak skús. Až po tebe. Nie najprv ty. Prečo ja? Si ľahší ako ja. Práve preto. Nechápem. Tak trochu rozmýšľaj. Nechápem. Vysvetlím ti to. Konár. Tak sa to snaž pochopiť. Dobre, ja som na teba. Kogo ľahký, konár sa nezlomí,
Bogom mrtvi. Idi ťaši, plná sa zlomy, idi sám. No to som nepomyslel. Ak udrží teba, tak udrží aj mňa. Som naozaj ťaši ako ty? Veď ty to sám vravíš. Je to inak jedné tak nejako. Tak čo budeme robiť? Nerobme nič, bude to rozumnejšie. Počkajme, čo nám povie. Kto? Godot. A čo sme to vlastne o neho chceli? Ty si tam nebol. Nedával som pozor. Vlastne, nič konkrétne. Len akási prosba? Naša úloha. Úloha prosebníkov. Už nemáme nejaké práva. Stratili sme ich. Prešustrovali sme ich. Darmo sa pechoríme. Zostaneme, inči sme. Darmo sa vykrúcame. Ostatná sa nemení. Thank you.
poďme. Poď. To je on? Kto? No ten. Kto? No. Volám sa Bozo. A nie. Pani, kde ste jí, Bozo? Som Bozo. To meno vám nič nehovorí. Pýtam sa, či vám to meno nič nehovorí. Bozo. Bozo? Alebo Bozo? Bozo. Nespomínam si. Čo nás tam istú rodinu, Bozo? Aká si rada trikala! Vyniesme o ťa to, pani. Kde však ľudské bytosti? To istého druha ako ja. To je Godot. Godot? Považovali ste ma za Godota? Ale nie, ani na okamih. Ale kto je to? Je to jeden náš známy. Ale čo vy, veď ho sotva poznáme. Nepoznáme ho veľmi dobre. Ja by som ho ani vôbec nespoznal. Tak veď ste na ňo čakali? Vlastne. Na mojich pozemkoch! Máme sa nič zvedal, bol! Bolo to dobrým úmyslom! Zdávať do chlina! Veď. Tak. Otočka. Priatelia, som šťastná, čo sa vás stretla. Áno, 6 hodín bez priestania. Nestredne a neživotušu. Vidíte, priatelia, nevydržím toho bez prosnosti. Aj keď tá podobanie je celkom to konala. Thank you.
života čakám jedno šťastie, byť šťastnou. Čakám, že sa budem zo života radovať a nie skoro zomrieť. To nečakám. Čakám, že sa budem radovať s kamarátmi. Čo si nepoložiť tú batožinu? Čo ja viem? Neprihovoríme sa mu. Pozri sa sem. Na čo? Na krk. Nič nevidím. Sem sa postav. Ach, ozaj. Až do mesa. Čo narobíš? Mieška, ready? Myslíš? A pozorujem ešte vy. Teču mu sliny. To je jasné. Není. Možno je to idiot. Kleten. A ty oči? Čo je sliny? Vyliezajú z jamiek. Podľa mňa on z kapína. Nie také isté. Skús sa niečo spýtať. Myslíš? To sa môže stať. Pane! Vlastnejšie. Pane! Dajte mu pokoj! Nevidíte, že si chce odpočinúť? To je hanba. Naraža ty na niečo konkrétne. Zavchádzaš človekom takto. Škandál! Idem! Prejme si mne, ľudská. Ale je to dôvod? Povedzme, že teda to očičíte. Hoci ešte ty. Čo bude v takom prípade? Vaše spôdky s tým kotitom? Má pravdu. Ako ste na to prišli? Tak on sa tu mnou rozprával. Napokon sa ešte spriatelíme. Prečo si nepoložiť tú batožinu? Čím častejšie sa s ľuďmi spredávam, tým som šťastnejšia. A je to najnepatrnejšie, odvolá sa človek niečo naučí. Aj vy, dokonca aj vy. Kto vie, možno ste mi niečo dali. Čo je? Ide niečo povedať. Výborné. Všetci sa nám napozerajú.
Na mňa sa pozeraj, svinia. Výborné. Idem preč. Hej, na čo ste za madrasným pýtali? Prečo? Neskáče mi do reči. Keď budeme hovoriť všetci naraz, nikam sa nedostaneme. Čo som to povedala? Chcete sa ho zbaviť? Čo pravíte? Vy sa ho chcete zbaviť. Miesto toho, aby som ho vyhnala, odvediem ho na trh. Čiže dúfam za neho ešte niečo dostanem. Pravdu povediac, takýchto ľudí sa nezbavíš. Najlepšie urobíš, keď ich zabiješ. Plače! Staré psiska sa správajú dôsanejšie. Utešte ho, keď ho tak ľutujete. Tvrdie mu oči, nech sa necíti, tak je osamelý. Da ja to urobím. Bobo, naradi sa, čo chvíľa prestane plakať. Špína, svina, veď ma s kolou zmezáčil. Zaberať ma. To tých ľudí nemá rád. Už nebudem môcť chodiť. Ponesiem ťa. Už nepráče. Srdci sveta súbečne. Za každého, kto zaraz práče, niekde niekto iný prestane plakať. A tak je to aj so spíkom. Skús chodiť. Ak nechcem byť neskoro, najvyšší čas, aby som vás opustila. Čas sa zastavil. Neverte tomu, pani. Jede, ak býva u nás sumrak, mám vám to povedať. Pozri sa na obrovú svinu. Čo je na tom také mimoriadne? Je bledá a jasná. Ako hoci ktorá iná obroha v takomto čase. Začína strácať jas a bledne. Ešte trošku. Ešte trošku, až napokon bár. Koniec, nejde. Ale za tým závojom nejia pokuja tvára noc. A vrne sa na nás v okamihu, keď to najmenej čakáme.
tohto počína tieto skoromené zemi. To začína. Poď vyššie, malička. Štefan Albert? Áno som. Čo chceš? Poď vyššie. Máš ísť vyššie, nepočuješ? Máš odkaz od pána Gota? Áno, pani. Tak teda vrav. Prečo prichádzaš tak neskoro? Daj pokoj. Ty mi daj pokoj, vieš koľko je hodin? Nie je to moja vina, pani. Ale čia moja? Zbála si sa, pani. Ako dlho si tu? Chvíľu, pani.
Spávala si sa, Biča? Áno, pani. Tí dvoch pánov? Áno, pani. Poznáš ich? Nie, pani. Si odtiaľto? Áno, pani. To sú samé klamstvá, povedz nám pravdu! Ale je to pravda, pani. Daj spokoj, čo ti je? Som nešťastný. Vážne? Odkedy? Zabudol som. Poď nás necháš v tichu. No tak čo? Prepríme sa o uštách? Neviem, pani. Nepoznáš ma? Nie, pani. Si ja ťa to? Bolo si skúčená? Nie, pani. Prvý raz? Áno, pani. Pán Godot mi nakázal, aby som vám povedala, že dnes večer nepríde, ale určite príde zajtra. To je všetko? Áno, pani. Čo mám povedať pán Godotovi, pani? Povedz mu, že si ma videla. Videl si ma, však? Čo robí s týmito bankami? Nechávam ich tu. Príde taký ako ja, len s menšími nohami. Určite sa poteším. Nemôžeš ísť bosy. Ježiš to urobil. Ježiš? Nemôžeš sa porovnávať s Ježišom. Celý život som sa s ním porovnával. Rozmýšľam, či by nebolo bývalo lepšie, keby sme šli každý sám, každý pre seba. Neboli sme stvorení, aby sme šli spoločnou cestou. Kedykoľvek sa môžeme rozísť, ak si myslíš, že to bude lepšie. Tak čo, ideme? Poďme. Už doluje v mojom srdci, milá moja, verný som ti. Paníkom
zomrieť ma nenechaj, nenechaj. Boh zdaru daj. Zabudnem hneď, alebo nezabudnem nikdy. Aj na Poza a Lukio si zabudol. Na Poza a Lukio. A všetko zabudol. Pamätám si na akého si šelenca, ktorý ma kopol po nohy a zo seba robil idiota. To bolo Luky. Praví, že to bolo včera. Pravda, že? Na tomto mieste. Určite, nepoznáš toto miesto? A podľa čoho to mám poznať? Celý svoj skurvený život som trčal v tomto bane. A ty chceš, aby som si všimol detaily? Pozri sa na toto svinstvo. Nikdy som z neho nevytiahol Petri. Si bude ťažko žiť, Gogo. Radšej by sme sa mali rozísť. A každým to vravíš, a už ty sa vrátiš. Aby bolo isté, trebalo by ma zabiť. Ako bilióny tých ostatných. Každý nesie som ale kríž. Kým neomrie, až kým na ňo nezabudnú. Kým čakáme, skúsme sa rozprávať, ale pokojne. Keď už nedokážeme počať, aby sme nemuseli počúvať. To nekážem myslieť. Tak na čo sa sťažujeme? Myslíte, to nie je to najhoršie. A čo keby sme sa pokladali na šťastných? Strašné je to, že sme mysleli. Kde máš topánky? Zahodil som ich. Prečo? Tlačí ma. Aha, tu sú. Nie sú tvoje. Nie sú tvoje. Tieto boli čierne. Tieto sú hnedé. Ty si istý, že tvoje boli čierne? Totiž boli šedé. A tieto sú hnedé, ukáž. Vlastne sú čokoládové. Áno, viem, čo sa stalo. Niekto prišiel a zobral si tvoje topánky. A svoje to nechal. Prečo? Lebo mne boli dobré, tak si zobral tvoje. Ale mne boli malé. Tebe, ale nie jemu. Som unavený, poďme preč. Nemôžeme. Prečo? Čakáme na Godota. Skúsi tieto panky. Myslíš? Aspoň nám čas to ide. Za každým si niečo vymyslíme, aby sme mali dojem, že existujeme. Thank you.
si, že ma Boh vidí? Musíš si zariť oči. Bože, zľutuj sa nado mnou. Čo sa deje? Kto to kričal? Volá o pomoc. Pomôžte mi. Už tu nie sme sami. Už nečakáme na čakanie. Už je zajtra. Pomôžte! Zájde slnko, vyjde mesiac a my odídeme. Odtiaľto. Zrudovanie! Chudák, pozo. Vedel som to, že je to on, Godo. A to nie je Godo. To nie je Godo. To nie je Godo. Strácajme čas. S točnými rečami. Robme niečo, kým sa nám núka príležitosť. Výzvu, ktorú sme práve počuli, adresovaná skôr celému ľudstvu. To sme my, či sa nám to páči a či nie. Aspoň raz, dôstojne reprezentujme tú háveť, medzi ktorú nás dostalo to nešťastie. Je pravda, čo robíme so zložnými rukami, zložujeme za a proti, robíme tu a teraz o tom treba premýšľať. Mama, to mám peniaze! Koľko? 100 eur! To nie je dosť! Tak 200! Pokiaľ sa nám zábava, čo robíme? Prepasieme ju. 200! Pomôžeme jej. Čo musíme urobiť? Cestať. Tak dobre, pomôžeme jej. Tak na čo čakáme? A kde je môj sluha? Tu leží. Prečo neodpovedá, keď na ňo volám? Neviem, možno spí, a možno je mŕtvy. Luky! Tak to je Luky? Nerozumiem. Vy ste Pozo? Pravda, čo som Pozo? Ty si čo včera? Čo včera? To sme sa stretli, nepamätáte sa. Nepamätám sa, že by som nikoho stretla. A zatiaľ si nebudem pamätať, či som niekoho stretla dnes. Čo je tam, kufri? Dokedy ma budete otravovať s vašimi problémami? Jedného dňa sme sa narodili a jedného dňa umrieme. Je to deň istý okamih. Syni rodia rozkrčmo nad hrobom. Deň chvíľu žiaria a potom nastáva noc. Pred... Thank you.
dobi živo, čaka po dobi amič čovjek. Čakaj ma se, ma se čija. Hadi, ja ma dobi živo, čaka po dobi amič čovjek. Čo je? Nič. Idem preč. A ja. Bol som dlho? Neviem. Tak čo, ideme? Poďme. Thank you.
vymirovaná. Aby sme boli skoro. Bývala v Dunčanský tepličiak. Vedieť šoférovať, mať veľa peňazí, učiť sa samostatnosti a aby sa mi darilo v divadle. Na to ja čakám. Potrestali nás, len ten strom žije. To je čo? To je strom. Ale aký druh? Neviem, jabloň. A čo keby sme sa naň obesili? Na čo? Nemáš kúsok povrazu? Nie. Tak sa nemôžeme. Poďme preč. Počkaj! Mám opasok. Je krátky. Potiahneš ma za nohy. A to potiahne mňa. Vraví, že zajtra sa musíme vrátiť? Áno. Tak si donesieme poriadny povraz. Dobre. Tak čo, ideme? Vyťahni si nohavice. Čo? Vyťahni si nohavice. Mám si stiahnuť nohavice? Vyťahnuť. To je pravda. Tak ideme. Poďme. Thank you.
Thank you.
kúpla malé dieťa. Nekúpla. Ale ešte by som chcela zavolať Borca hudby a to Tomáša Krištofa. Nech sa páči. Scenografiu by som chcela sa poďakovať scenografovi Dušanovi Krnáčovi, ktorý tam stál a teraz mi zmizol. Takže poprosím potlesk pre Dušana Krnáča. Recepciu, ktorá vás za chvíľku čaká, takže na ktorú vás ešte pozrieme. Ďakujem.